Takže dobrý večer. Ja by som sa chcel všetkým ľuďom alebo všetkým priateľom, ktorých mám vo svojej blízkosti veľmi pekne poďakovať za tento kalendárny rok. Chcem sa im predovšetkým poďakovať za za to, že mi pomáhajú, za to, že majú so mnou trpezlivosť a za to, že ma majú radi a tým pádom ma ženu vpred. Osobitná vďaka patrí e, mojej mame.